Výsledková kríza príde počas dlhej sezóny na každé mužstvo. Výnimkou nie sú ani futbalisti FK Dúbravka, ktorí po domácej remize 4-4 proti Vajnorom B a prehre v Igrame 0-3 mali možnosť minikrízu zažehnať túto nedeľu na domácom ihrisku proti štvrtému celku tabulky Malinovu. Vstup do zápasu však vyšiel lepšie hosťom hrajúcim v bielom. Hozlár nepokryl Sendreja, ktorý v 6. minúte otvoril skóre 0-1. Po 15 minútach sa neujala strela Spišiaka, ktorej okrem razancie chýbala iba presnosť. Herne domáci jasne ovládali hru, no v šanciach neboli stále dostatočne efektívni, ako v tomto prípade Bohmer. Efektivitu by však hostia mohli domácich vyučovať. Druhá šanca v 35. minúte znamenala druhý gól. Presadil sa opäť Sendrej. A to ešte nebolo všetko. O 4 minúty neskôr dokonal Sendrej čistý hetrik. Kto bol na štadióne, neveril, že futbal môže byť aj takýto krutý. 0-3. Druhý polčas začal krásnou robinzonádou domáceho brankára Krta, ktorý zmaril technické zakončenie Chovana. Dubravčania sa snažili čo najskôr znížiť. Po faule na Rybeckého však sám menovaný mieril z priamého kopu len do brvna. Domáci zatlačili Malinovo pred vlastnú 16-ku. Hostia sa v týchto chvíľach zmohli len na bezhlavé odkopávanie. Tlak to však bol neudržateľný. Z následného rohu sa koníkom presadil Bohmer a vykresal iskierku nádeje. 1-3. Tá však hneď aj zhasla, keď rozhodca udelil žltú kartu za filmovanie Rybeckému. Keďže v prvom polčase už jednu za kritiku rozhodcu videl, musel sa porúčať do sprch. Veď posúďte sami, či oprávnenie. Červenú, čo Aj o 10 však Dubravčania ovládali hru. Škoda len tej nervozity v zakončení. Z pozície, ako mal Bohmer, musí prísť presnejšie zakončenie. A keďže si nervy na úzde neudržal 5 minút pred koncom stretnutia ani Sýkora, Dubravka tak dohrávala o dvoch hráčov menej. Počúvaj, výluk z toho, pán z Malinova! Ten je chorý na hlavu, ten rozhodca! Výsledok si tak už hostia ľahko ustrážili. FK Dubravka naďalej v zápasoch herne dominuje, no výsledkovú krízu nezažehnala a prehrala doma s Malinovom 1-3. Tak dnešná prehra 3-1, hodnotím tento zápas možno dvoch rozdielných polčasov. Prvý polčas sme hrali veľmi dobre, ale sme boli troška naivní, čo sa týkalo pressingu. Dostali sme gól, štandardná situácia, individuálna chyba a rýchlo sme prehrávali 3-0. Aj napriek tomu, že prvý počas bol dobrý, boli šance, držali sme loptu, ale chýbala nám nejaká troška taká väčšia agresivita, chýbala nám väčšie tempo a to po povedaní v kabíne v druhom polčase jednoznačne na ihrisko prišlo. Tam sme dostupovali supera a ten naozaj nevedel kde je. Zahrali sme ten druhý počas asi najlepší polčas, čo som tu odkedy ako tréner. Znížili sme na 3-1, všetko hralo v nás prospech, v tom sme mohli znížiť na 3-2, ale niekto nechcel, aby sme na 3-2 znížili a my sa to sme dohrávali o jednoho hráča menej, následne o dvoch hráčov menej, ale situácia stále taká istá, o dvoch hráčov menej sme supera zatvorili na ich polovičke, šanca za šancou, výborný výkon, chalani naozaj vydreli, vybehali strašne veľa kilometrov, všetkých pochválim a druhý polčas výborný výkon. Bolo tam srdce, prvý počas výborný výkon, chýbalo možno troška to srdce. Ešte by som sa možno vyjadril poslednému zápasu, čo by sme odehrali v Igrame. Počujem na naše mužstvo veľkú kritiku, ale moje družstvo si zaslúži veľký rešpekt, lebo za skrad jednotlivca, ktorý si na 5 sekúnd potom si uvedomil, čo spravil a bolo mu to ľúto, odsudzujú celý náš tým ako kolektív, ale moje družstvo je najlepšie družstvo v lige, čo sa týka hry, čo sa týka hernej inteligencie, čo sa týka toho, že z 30 divákov na štadióne prilákalo 200 divákov na štadióne a zaslúži si moje družstvo obrovský rešpekt a určite si zaslúži kritiku, ktorá na ňo je. A Igramu gratulujem k tomu víťazstvu, čo mali, predviedli do dobrý organizovaný výkon, ale ak by mali v prvom počase dvoch hráčov vylúčených, tak by to víťazstvo určite neprišlo.